Ahojte, dnes si trošku spravím reklamu. Máme tu novú mašinku, je to rezačka na hydrogélové fólie. Značku nech si prečíta každý sám. Takže výhoda fólií, neprekvapíte ma, viac menej asi ani modelom, ani značkou a ani možnosťou vyrezať asi všetko. Sú základné 3. Druhý fólii je klasická priesvitná, potom je matná, privacy. Privacy je tá, pri ktorej vám nie je vidieť z boku na telefón. Matná má výhodu, že ak si ju dáte, tie otlačky sú podstatne v menšom množstve a nie sú také viditeľné ako pri klasickom transparente. A ešte máme jednu veľkosť a to je tento veľký rozmer a to je rozmer na tablety, notebooky a podobné. Takže nech sa pozrieme na to približne zblízka. Takže ako vidíte, systém funguje veľmi podobne ako Android. Máme tu telefóny, tablety, laptopy, hodinky, navigácie, kamery, detské hodinky, aj AirTagy, terminály, kolobežky, perá, GPS-ka a takisto vlastný rez, ktorý sa používa v dnešnej dobe dosť často pri autách na tie veľké tablety, čo sa tam dávajú. Takže pri telefónoch jednoznačne jedna z najväčších ponúk. Nájdete tam všetko možné od výmyslu sveta, aj najnovšie modely a takisto aj veľmi staré modely. To znamená, že keď tam dám aj Samsung a dám najnovšiu S25, tak mi ju proste nájde. Výhoda, že to má viacero rozmerov, to znamená, že buď si dám užší, širší rozmer toho skla s výrezom, s prestrelom, bez toho, takisto na zadné krytky, alebo si viem vyrezať fóliu, ktorá je až za okraj telefónu a dokonca na niektoré modely sú až 360, že sa vzadu spoja. Pri tabletoch takisto všetky možné značky. Laptopy takisto. Príklad. Všetky možné fóliové rozmery. A autonavigácie. Napríklad aj na Tesly. Jediné, čo tam chýba, je asi najnovšia Y 2025, ale ostatné vyzerá, že tam je všetko. Dobre, v poriadku. Ideme si niečo vyrezať. Dobre, takže máme Motorola. A model je G35. A dáme tam front full. Vložíme.
Dobre, fólia je vyrezaná. Dobre. Fóliu vyberieme. Vyberieme odtiaľ otvor na foťák. Očistíme to. Otočíme. Výborne. A máme nalepenú novú fóliu. Matnú, nie je na nej vidieť otlačky.